Takže ahojte, vítajte pri mojom ďalšom videu, ktoré sa volá Moje šatky. Ja tých šatôd nemám veľa, mám ich len 4, ale chcem sa s vami o ne podeliť, pretože sú naozaj fakt super. Takže aby ste vedeli na začiatok, kde tie šatky vlastne mám ich v takejto taške. To je asi levandula na tom obrázku, aj zo zadu je to. Je to vlastne darčeková taška, ale ja ju používam na toto, pretože to len ukážem, je takáto veľká, takže sa mi tam v pohode zmestia moje šatky. A vlastne túto tašku nemám len tak niekde pohodenú, ale mám ju v skrini. Takejto tašky a teraz mi to v pohode vyhovuje a viem, kde ich mám. Takže začala by som prvou takouto, to je vlastne kockatá šatka. Taká veľká. No a tu na tom kraji má takto ako keby, že ja neviem, že čo je to. Čo si volá, že sa to tam plantá. To je, neviem, jak sa to volá. Proste je to tam všade, aj tieto. A potom to má takéto všelijaké tam vzory, kvety. Takto. A to má vlastne na každej strane. A v strede je takýto veľký kvet. Je to fakt super. Strašne dobre to vonia. A ja ju asi najviac používam, pretože sa mi hodí ku všetkému aj v mojej ružovej mikine. A ja mám viacej vecí ružových, takže naozaj sa mi to tam hodí. Ďalej sestra mi to dala. Takúto šatku. Je to šatka dosť dlhá, obdĺžníková, až sem. Asi ste videli už jej farby. Asi je takáto veľká, takáto. A proste ona má farby, ja si myslím, že to má také farby jesenné. Takže táto zelená, žltá, rúžová, hnedá, rúžová, žltá a zelená. A tiež je celkom pekná. A ďalej tu mám takúto šatku štvorcovú. Prepačte, že som zvýšila hlas. Rozumiem sa. Ale mal som tu nejaké poruchy. Takže takáto, ono tam je viacej farieb, je tam tmavo-modrá, zelená, rúžová, červená, je to vlastne také všelijaké. A ja si tú šatku dávam do takéhoto trojuholníkového tvaru. Aj tu predtým. Tú kockatú. A takto si to omotám a vlastne mám z toho takú peknú šatku trojholníkovú. A tak si to hodí, aj túto viacejkrát nosím ku môjmu kabátu. A je tiež pohodová. Ale nie. Nehovorím, že nejaká smrdí, ale všetky voňajú, ale tak tieto moje tak príjemne. Ďalej tu mám, asi ste už videli, teda takúto bielu. Ona nie je proste dlhá, je len takáto.
a z nej vysia takéto biele vecičky, ale to sú vlastne rúže. Sú rúže. Neviem, ako by sa to mohlo... Neviem, to akože sa nedá takto vidieť, ale ono to proste má také pekné vzory a minula som zistila, že to sú rúže. A to má naozaj tak, že toto to má akože takýto trojholník. A pomaly sa to tak znižuje, až je to, že znižuje, tenšuje, až je to takéto tenké, že je to až, to až, tak je to, je to, tak a tak ja, tá sa mi tiež hodí, ja mám totiž kabát čierno-biely, ktorý vám potom môžem ukázať. Ale ak tomu sa mi hodí najviac táto. Aj ju používam, ale takisto používam aj tú podstatu, pretože aj tá sa mi k tomu hodí. Takže toto som, teda toto je koniec. Asi sa divíte, že málo. No ale ak budem mať nejakú ďalšiu, tak vám určite vám ju prevediem. A v ďalšom videu, ináč ďakujem vám za toto, že ste sa na to pozreli alebo pozrite a komentáre alebo ak sa mi chcete niečo spýtať, tak sa ma kľudne pýtajte a napíšte mi do tých komentárov pod videom. A na budúce video bude také prekvapenie. A týka sa to, nebude sa to týkať mňa, ale ja a niečo. Ja a niečo, takže to niečo si musíte zatiaľ domyslieť a ja to dnes alebo zajtra nakrútim. Takže čaute.